BCAčka sú aminokyseliny, ktoré si telo nedokáže vytvárať, nedokáže si ich syntetizovať. Jediná možná cesta, ako ich do tela dopraviť, je v strave. Ak vaša strava nie je plnohodnotná, nemáte tú stravu vyváženú, prípadne nemáte čas sa venovať tej strave, aby ste každé 2-3 hodinky jedli tie bielkoviny, sacharidy, počítali si tie jednotlivé gramy tých bielkovín a uhlohydrátov, tak práve pre takých ľudí sú tie esenciálne BCAčka a aminokyselinky vhodné, pretože oni sa podieľajú predovšetkým na tej regenerácii a keby ste si dali BCAčka pred tréningom, tak dokáže ten organizmus odolávať tomu zaťaženiu dlhšiu dobu. Čiže tá regenerácia je alfa a omega v športe. Je iné, keď cvičí 20-ročný chlapec alebo dievča, tá regenerácia je oveľa rýchlejšia aj vďaka tým hormónom, ktoré má vo vyššej miere ten organizmus, alebo keď cvičí nejaká kočka, ktorá má 40 rokov, alebo chlapec, alebo muž, ktorý má 40 rokov, tá regenerácia je naozaj úplne niekde inde. Tí, ktorí športujú, tak vedia, že vek nie je len číslo zďaleka. Keď sa trénuje s rozumom, tak viete trénovať vo vysokých intenzitách a viete sa porovnávať ešte s tými mladšími ročníkmi, ale dlhú intenzitu, pravidelnú, nedokážete už proste udržiavať s tými mladšími ročníkmi. V našej ponuke máme BCAčka s glutamínom, v 2-3 príchutiach, BCAčka, aminokyseliny esenciálne, je tam dokonca ešte glutamín. Svaly obsahujú vyše 70% glutamínu a práve značka Body Nutrition prichádza s prípravkom BCA glutamín, aby sme doplnili práve to, čo ten organizmus potrebuje. Čiže rýchlejšia regenerácia a tým pádom môžete rýchlejšie napredovať. V ponuke máme viacero príchutí, v jednej dávke máte až 8 gramov BCAčka glutamínu, čiže berete 2 dávky denne pred tréningom, po tréningu. Pokiaľ ste športovec vytrvalostný, môžete si dávať tie BCAčka do fľašky a môžete popíjať tie BCAčka aj počas výkonu. Ak si športovec a máš problémy s regeneráciou, cítiš sa po tréningu naozaj rozbitý alebo rozbitá, tak tieto doplnky ti dokážu zefektívniť regeneráciu. Teraz je trend, že aj ženy chcú mať svaly, chcú byť osvalené, takže aj oni musia dvíhať vyššie hmotnosti posilovní, aby ten sval mal z čoho rásť. Čiže nielen ťažké váhy, ale aj bielkoviny, aminokyseliny a sacharidy sú veľmi dôležité práve pre športovcov, pre mužov a ženy, ktorí chcú budovať svalovú hmotu a jednoducho bez toho, aby ten sval mal dostatok času a živín na to, aby zregeneroval, aby vybudoval ten objem, to jednoducho nejde. Takže tie BCAčka slúžia práve k tomu, aby ste sa rýchlejšie vy všetci dopracovali k svojim vytýčeným cieľom, o ktoré sa snažíte. Čaute kamaráti, vidíme sa v ďalšom videu. Zdraví vás Body Nutrition, moje meno je Martin a my sa nachádzame v Prešove Bike Centre.